Nevyšlo na cigarety z vreckového. Táto daj mi andela ti zo svojho. Nefajči aj tak si bledý, ako stena. Nič ti nedám, buď rád, že si bez remeňa. Buď rád, že si bez remeňa. Buď rád, že si bez remeňa. A ty zasa táto piješ ako duha. Frajerky máš, ty dobre vieš, jedna lepšia ako druhá. Tu máš tie prachy, darebák, chod si kúpiť cigarety. Máme ani mu bojnák po papuli, schytáš vetry po papuli, schytáš vetry po papuli. Počúvaj ma sem, cigarety nie sú všetko. Mal som kamaráta, ktorého v Texase obesili za krádež dobytka. Farár, doktor, majsterka a 20 bacharov. Tí všetci si mysleli, že si pred popravou vypýta poslednú cigaretu. A on si vypýtal 2 vozy dobre nasolených tekvicových jadierok. Z recesie mu ich doniesli a nechali ho lúskať 2 hodiny. Potom ich to prestalo baviť a prišlo to, čo každý očakával. Začali lúskať s ním.